Što si? Što pečeš? Nalazim sam pod kamiona. Sviđa sam na njoj, ne vidio sam u vojsku, pa sretno za kaj mama ovdje. U tvoj? Pa te ne visi malo? Koliko se očuti spravo žica kad bi to čuti? Ne pustim na domo ovdje. U li čomu? Zato što sam ne došao ovdje sam na domo. Pa što ti zapravi? Ja da pustim za očni hlape. Hlap? Ne hlape. Krista gula što je pići normalno. Ne svačim, 3 mjeseca. Nih godin. Takže tak to do piče si dopadao, teraz gdje budeš spati? A si u kemena na tijelu na stanici. Na stanici se ne da spati. Ale da. Stane te zoberu po to. Ne? Jasno, ište se ne može. Odmah da spane stanici. Ti kak sam vam do takih dobrih halana, tako se dopadao. Te piče, a čo s tim onim uverom? Čo si mi vtedy vysvetoval, víš ten prúser, čo si mal? No. Že si podpísal ono. Nedopadlo to. Ešte to nedopadlo nejak, no. Alebo zle? No, to dopadlo. A jak to vlastne bolo celé? Stiánie. Jak to celé vlastne bolo? Oni mi vybavili ono, papíry, všetko. Ty si vlastne si žiadal úver na koľko to? 100 000. A dostal si na účet koľko? 100 000. A oni mi povedali, že to musím o tom si vybrať celé. Ona, jak ich dávala do obálky, ona mi ich dávala za pretážkou, mne ich vytrhla tá baba a skovala si ich a mne dá mi 10 a oni si dá mi 90. A mám mi to spraviť opačne. Im 10 a mne 90. Čo tá žena v banke spravila? Čo tá žena v banke spravila ten tunel? Ja som im to vybaviť, skovala. A to kto bol? Ty víš, kto to bol? Kto ťa vlastne nahovoril na to, aby si išiel vybaviť ten uver? Ja som potreboval kamarátov, mi mám jednu babu, čo... Kto bol ten kamarát? Milan. Čo? Neviem jeho prezisko, ale neviem, či poznáš Zuzku Munkovú. Neviem, kto to je. Ale bol ona. Jeho strýko je, v ruky je jeho strýko. Maťo a Bubu Zahomec, poznáš ich? Jeho strýko je kto? Fulky. Tak malý Milaniek. Ten si to vybavil? Ne. On tam býva v tejto bráne, v tom 12 poschodovom, a on má takú medzenu medzi zubami. Nemám šánu, keď si mi ho ukázal možno. On to už nebýva, ona. Tak co, ja si tebe dali úver, čo ty si zamestnaný? Ne, oni mi spadili všetko na čemu. Ale ty si nové vyučený, ne? Áno. Čo si vyučený? Pozoríš to vedne. Áno. Dobre, do piči, tak to ti nezavidím. Čo na mňa je, to už na mňa zaujímavý podvod tebe. Čo to? Úverový podvod. Pánu Mariu, úverový podvod? Však to ťa môžu zašiť normálne do basy. Nemám to cíky. Čau, bracho. To ťa normálne môžu zašiť do basy teraz za to. Vážne? Úverový podvod, ty guláš. Jo, pičoviny.